najčastejšie zo žiadania úpadku, o čo má aj písomný dôkaz a rozhodla sa podať na neho trestné oznámenie. Keď sa o tom Bereš dozvedel, nelenil a Pavla Ruska zasa obvinil z autoritárskeho spôsobu riadenia strany. Nerozumiem, prečo strana ANO si bere Bereša a dokonca dvoch. Ako keby na Slovensku skutočne nebol človek, ktorý sa volá Dávaš. Nie. Ale... Toto nomen omen vždy neplatí, lebo napríklad najväčší nacionalista na Slovensku sa volá Vítězoslav Moric. Alebo Moricko, neviem teraz presne už. Už tak, a keď už teda sme pri tých menách, tak potom to dokončíme. No a čo teraz ten predseda strany Rusko? Čo... To je aj pekné spojenie. Rusko Bereš. Ja mám tiež pocit, že pán Bereš je obeť vlastného mena, lebo keď bol vplyvným človekom, tak za ním chodili s tými obálkami, strkali mu ich a on aj keď sa možno bránil, že nepotrebujem, nechcem, tak mu všetci hovorili, nehovor mi Bereš, že nebereš. A prosím vás, tu je napísané, že Áno, ho obvinil, teda, neviem, ale ak je to strana, tak ho obvinila. Áno, však ja som... Z korupcie, presnejšie zo žiadania úplatku, o čom má aj písomný dôkaz. A ten písomný dôkaz žiadania úplatku, to by som strašne rád. To si predstavujem tak, že je tam napísané vec, podvodka, žiadosť o úplatku. Ja dolu podpísaný a tak ďalej žiadam za skoré vybavenie. Ďakujem a ostávam s pozdravom Bohu dušu a miedu. A celé by som to nazval pošta pre teba. Ja si myslím, že to nie je problém Vano. Táto korupcia, ale vôbec v parlamente. Vraj v parlamente koluje taká veta, že bereš, máš, nebereš, nežereš. Je to nešťastné priezvisko. No jemu by asi veľmi nepomohlo, ani keby si ho nejak mierne pozmenil. Lebo ani pereš, neni boho vie čo v politickom kontexte. A žereš ešte už ani všeličo. Neho. Všeličo. Miesto toho bolo ešte všelijaké iné písma. To nebudeme ďalej. Piráti si môžu zatiaľ u nás vydýchnuť. Sprísnenie postihov pre nebezpečných šoférov plánované pôvodne od marca politici odložili. Zmenu zákona zablokovala vláda, presnejšie minister Kaník. Nesúhlasím, aby prekročenie rýchlosti o viac ako 40 km mimo obce automaticky znamenalo zadržanie vodičského preukazu. Rovnako odmieta i odobratie vodičaku za jazdu na červenú cez križovatku. Zdá sa mi to príliš tvrdé, aby bol za takýto priestupok hneď odobratý vodičský preukaz. Ukaz povedal Kaník. Nový termín účinnosti zákona je stanovený od júna tohto roku. No, minister Kaník chodí, pokiaľ viem, domov do Banskej Štiavnice tou južnou trasou a tam je tak zlá cesta, že tam sa nedá prekročiť viac ako o 40, lebo by to bolo okamžite zvýšenie o 100% prekročenie. Ale taká matematická úloha aktuálne v súvislosti s ministrom Kaníkom mi teraz išla na úm, ktorá by znela takto. Z bodu BA, čo je Bratislava, vyjde minister M rýchlosťou R do bodu B, eš Banská Štiavnica. Za aký dlhý čas Č ho odvolajú poslanci P? Ale že vraj niektorí opoziční poslanci navrhujú, aby za zrazenie ministra Kaníka tiež nebol odobratý. By sa ten Kaníkov nápad dal aj splniť, keby bolo treba zákaz jazdiť na zelenú a príkaz jazdiť na červenú. To takto jeden ruský taxikár zobral cudzinca do taxíka a preleteli cez križovatku na červenú a ten cudzinec hovorí, pre Boha, veď je červená. Mohli sme sa zabiť a taxikár sa zasmiel a hovorí, ja, ruský frajír. To sa zopakovalo na ďalšej križovatke a na tretej križovatke skočila zelená a taxikár skočil.
Na brzdu auto zastalo a cudzinec hovorí, prečo nejdeme, však je zelená. No, lebo tam na červenú ide ruský frajír. Ste si všimli, ale minister Kaník už nezostal sám v tom boji proti novému zákonu. Už sa pridal aj pán Jirko Malchárek. A ja oceňujem hlavne to, že nás chce chrániť pred nechráneným stykom s dopravnými policajtami. Lebo on hovorí, že doteraz to bolo veľmi nechránené, pretože styk bol hotovostný. A on chce zabezpečiť bezhotovostný styk, za čo sme mu určite všetci vďační. Dalo by sa vylepšiť ešte tento Kaníkov návrh, že vodičský preukaz by nemal byť vlastne odobratý vodičovi, ktorý preletí stovkou v uzavretej obci červenú však. A keď, tak len s podmienkou, že ešte má vypité. Že by mal mať zmerané alkohol v krvi, ak by to bolo viac ako 1,5 promile, tak vtedy by mu to naozaj neodobrali ten preukaz. Lebo takto to má logiku. Lebo triezvy uvodiš, prečo nebude chodiť stovkou na červené. Zase možno, že aj zmena farieb by pomohla, že keby namiesto červenej bola čierna, že by sa predsa len ľudia viac zlakli, zastavili. Lebo ja, keď som bol svojho času v Kambodži, tak tam som videl absolútny dopravný chaos, ale nejaký garambol, ale každý išiel ako chcel, hoci tam boli semafóry. A ja som sa pýtal domáceho občana, že či teda oni na tie semafóry nejako nereagujú. A on povedal, že je tam taký zvyk, akože keď je červená, takže by človek mal zastať, ale keď sa veľmi ponáhľa, tak nie. Takže podľa tohto žijeme v Kambodži. Ale náhodou mne je to najmä s tou červenou mi je to sympatické, lebo ja som mala taký svoj vlastný osobný priestupok, čo sa týka tejto červenej na križovatke. Som sa vlani v zime o takomto čase to bolo. Vracala neskoro večer z nahrávky verejnej v Nitre a na patronke na tej veľkej križovatke som už teda dosť tak rýchlo prebehla popod tú červenú. Už som ju mala zrejme nad hlavou a myslela som si, že mi to tak prejde. No ale po chvíli autičko policajné. Zastavila som na kraji, vystúpili dvaja páni policajti, prebehli klasické otázky a odpovede. A ja som mu teda vysvetľovala, že ja už v danej chvíli radšej prejdem na tú červenú, keď nič nejde, lebo keď na tom snehu zabrzdím, tak môžem spôsobiť dopravnú nehodu, ale nič mi to nejak nezaberalo. Bolo jasné, že budem platiť masnú pokutu, tak som si tak aspoň uľavila a povedala som, to je úžasné, dobre, už o tom ďalej nehovorme, ja to teda zaplatím. Len by ma zaujímalo, že prečo ste toho idiota, čo prišlo za mnou, nechali tak? A mi povedali, nenechali pani Václavová, to sme boli my. Vo svete je bežné, že médiá v spoločnosti z oblasti finančného podnikania každoročne uverejňujú rebríček najbohatších ľudí sveta či jednotlivých krajín. Byť napríklad na zozname najväčších boháčov v americkom časopise Forbes je pre svetovú smotánku vecou prestíže. Už roky je podľa neho najbohatším človekom sveta s vyše 46 miliardami dolárov amerických americký počítačový magnát Bill Gates. I keď u nás zatiaľ neexistuje takýto rebríček bohatých ľudí, mali by sme ho zrejme z čoho zostaviť. Finančníci, obchodníci, politici. Ja si myslím, že áno, že mali by sme tie rebríčky zostaviť, ale mne sa nepáči, že to je také ako zbuchané všetko dohromady, také nerozlíšené. Tam by malo byť rozkategorizované, v akej kategórii ide o toho najbohatšieho človeka. Prvá kategória, najbohatší človek za minulý rok na cintoríne. Druhá kategória, najbohatší človek vo vyšetrovacej väzbe. A v tretia kategória, najbohatší človek zatiaľ živý a ešte netrestaný. A to by umožňovalo, že keď niekto vyhrá v tretej kategórii, o rok sa môže uchádzať o víťazstvo v druhej alebo v prvej kategórii.
ten rebríček je zvláštny tým, že on vlastne sa, slovenský rebríček vyzerá tak, že nastupuje sa naň tak, že človek nemá skoro nič, tie adepti, no a postupne ako idú hore, vyššie a vyššie, tak majú stále viac a viac peňazí v kešeni, až sa im jedného dňa nejaký ten šteblík, dobre hovorím, hej, spisovne šteblík na tom vlastne, rebríku zlomí a nastupujú zase to, čo hovorí pán Leško, do väzenského rebríčka, ktorý je, má rovnaké tvrdé pravidlá. Ja by som to obohatila ešte o rebríček najbohatších kuriozit. A na samom vrchole... Ja už som sa zlačil. Na najvyššom stupienku by bol miliardár, ktorý za Mečiarovho režimu za 2 roky nadobudol miliardy. A kuriozita by bola v tom, čo hovorí tento miliardár, že si tie miliardy zarobil poctivou prácou. A my by sme hovorili, no to ti akurát veríme, ty kuriozita. Možno, že v bankách teraz budú, lebo v bankách sa dá najlepšie zarobiť, ako teraz vidíme v poslednom čase, že tam už pomaly pri týchto prepadoch budú 4 tlačivá namiesto 3. Prvé bude, povedzme, na výber, ďalšie na vklad, potom na prevod a na prepad. Ja by som použil tú terminológiu, ktorá je od tých tajných agentov k týmto boháčom, že boháč, dôverník, boháč, jak sú tie ešte tie kategórie? Tajný spolupracovník. Boháč, tajný spolupracovník. Majiteľ to... konšpiratívneho bytu. No, proste... Kandidát tajného bohatstva. Ale z toho, čo sme tu nahovorili, vlastne vyplýva, že u nás je vecou prestíže nedostať sa medzi najbohatších. No samozrejme, pretože my máme hlbokú tradíciu pre bohatých nie zostavovať rebríčky, ale stavať čibeny. Ten na Slovensku bohatý je automaticky zlodej. Takže u nás v takejto ankete nie je dôležité zvíťaziť, ale tak potichučky sa zúčastniť. No kto je podľa vás najbohatší Slovák, ak to všetko je v top 10? Sme sa pýtali v téme týždňa, milí diváci, teda vás, a tu sú vaše tipy. Dušan Miko z Moravského Lieskového tvrdí, že nikto, nezamestnaní nemajú nič, zamestnaní málo a tí, čo majú, tvrdia, že nemajú. Ivan Nosal z Bratislavy píše, že veľmi bohatí sú asi Dzurinda s Miklošom. Vždy, keď ich chlapi v krčme zbadajú na obrazovke, zahučia, ej, bohatí. Bohatí v češtine mierne. Pohárom s logom 7SRO oceňujeme výrok Romana Kuseho z Bratislavy. Najbohatší Slovák je určite Bonifác Flegmoš z Čabradského Vrbovku. A to vďaka svojim 24 hodinám pokoja denne. Ďalší 9 z top 10 sú jeho susedia. Blahoželáme. Po 6 rokoch vyšetrovania zhruba 10 kauz bývalého riaditeľa Slovenskej informačnej služby Ivana Lexu ho súd po prvý raz uznal za vinného. Ide o prípad triptychu klaniania troch kráľov. Súd však neposlal Lexu za mreže, ale potrestal ho peňažným trestom vo výške 500 000 korún. No, konečne sme sa dozvedeli, aký je súdny cenník za diskreditáciu biskupa. Treba zagratulovať konečne slovenskej justícii k takémuto naozaj významnému úspechu, ktorý dosiahli metódou aj vlk sa nažral, aj Lexa zostala celá. Neviem, či ste v nedeľu pozerali tú besedu s ním. Uh-huh. Ja som sledoval a priznám sa, že nemal som dobrý pocit, lebo pán Lexa zjavne trpí, už dlhé roky trpí utkvelou predstavou, že je nevinný. A že je nespravodlivo prenasledovaný. Ja si myslím, že mu niekto by mal podať pomocnú ruku, pretože on zjavne sa sám z toho bludu nie je schopný dostať. Takže ja sa spolieham, že na druhostupňový súd sa konečne ulúti a vydá taký rozsudok, po ktorom
si pán Lexa bude môcť povedať, aspoň, že som nebol nespravodlivo prenasledovaný. Či je vinný alebo nevinný, to my nevieme, ale podľa tohto trestu a podľa jeho výšky 500 000, tak v tom rebríčku bohatých nie je veľmi vpredu. A on v tej debate označil vlastne toho pána prokurátora Serbína, že nie je celkom v poriadku psychicky, a ja sa, lebo teda je presvedčený o jeho vine, a ja sa nazdávam, že my všetci sme trochu na hlavu, keď si myslíme, že Lexa pôjde sedieť. Dokonca. Poenta Lexovho prípadu, pamätáte sa všetci, ako privliekli tým lietadlom z Juhoafrickej republiky v doprovode tých detektívov. V sprievode. Ďakujem. V sprievode tých detektívov, vychudnutého, že on sa vráti do tej Juhoafrickej republiky, už nie vychudnutý, ale pekne vykrmený, ako reprezentant tohto štátu, a to bude dôkaz toho, teda, že bol absolútne nevinný. To má ináč Milan pravdu, nehovorí sa prvomajový doprovod, ale prvomajový doprovod. Ale ja som ešte chcela povedať, keď u nás, teda na Orave chodili po kolade, tak... Po kolade. Koladníci chodili od domu do domu vysvetiť dom a stromček, na tri krále to robili, a na dvere vždy napísal kostolník mená troch kráľov, Gašpar, Melichar, Baltazar. A v každom dome im dali vypiť, a keď sa už dostali na koniec ulice, už boli tak strašne dopletení, že tento kostolník sa raz pomýlil a namiesto troch kráľov napísal troch zmrznutých Pankrát, Cerat, Bonifácii. A preto si myslím, že... Tá Orava je špecifická. Ale poviem, zase ti poviem, že Servác to by na Záhori znelo ako rozkaz. Zrejme aj Lexovci bývali na konci ulice, a tento Pankrát, Cerat, Bonifác sa im tam našiel, a ten Ivan sa tak veľmi vylákal týchto zmrznutých, že utekal do tepla do Južnej Afriky, a koho sa najviac nalákal, bol Pankrát. Alebo je tam ešte jedno vysvetlenie tej oravskej story, že oni chlastali až do mája. Zima na Orave je dlhá. Zima dlhá a slanina prerastá. Toto mi vrtá v hlave s tým sprievodom, čo si povedal, že Lexa pricestovala domov v prvomájovom sprievode juhoafrických policajtov. No poďme ďalej. Nechodil si po kolade. Ale zdržme sa ešte pri tom Lexovi. Slovensko nachádza osobitnú záľubu v paradoxoch. Je tomu tak aspoň podľa vyjadrenia Martina Butoru, ktorý takto komentoval zistenia zo súhrnej správy o stave spoločnosti v roku 2004 a pokračuje. Na jednej strane pozorujeme u nositeľov verejného mandátu hrubú neúctu k pravidlám. Na strane druhej tá istá vládna garnitúra sa podieľa na zveľaďovaní regulačného prostredia štátu. Celkovo sme však ako občania spokojnejší a optimistickejší ako pred rokom. Tuto platí, čo je dovolené Bohom, nie je dovolené volom. Ale ja by som sa ešte pridala k týmto paradoxom Martina Butoru, a pridala by som ešte jeden paradox taký, že pán minister financí, úpenlivo vás prosím, za všetkých šoférov, aby ste nedávali penále tomu Slovnaftu, lebo v konečnom dôsledku to budeme platiť my, obyčajní šoféri. To je
Toto je ďalší z bútorovských paradoxov. Ja som si spomenul na staré časy profesionálne a prišiel som do jednej krčmy tiež zopakovať tento prieskum. Sedeli tam chlapi, filozofi a... A položil som im rovno otázku, reku, chlapi, prečo vy máte takú záľubu v tých paradoxoch? A odpovedali, paradoxy si nahaj, zapal borovičku. Presne. To isté, tak ten istý pocit mám, čo sa to s nami robí? Však my sme nikdy netrpeli tými záľubami v paradoxoch. Čo sme my nejakí dekadentní Angličania, alebo ja neviem čo. Veď my sme, tu už to bolo spomenuté, boli vždy priamočiari. 1000 hrmených stojí, daj Bohu dušu a mne dukáty. Veď toto bolo to naše práve skutočné. Naraz paradoxy. Veď ja úplne súhlasím s pánom Slotom, ktorý hovorí, Slováci, také sme chceli. Ja si myslím, že namiesto Slovensko inklinuje k paradoxom, by bolo presnejšie, Slováci inklinujú k sadomasochizmu. To by bolo modernejšie a myslím aj presnejšie. A jeden taký môj obľúbený paradox je, že počúvame niekoľko rokov už takú vetu, že nedá sa všetko za rok, za dva. Tak ja tomu vždy uverím, čakám rok a dva a už 15. rok čakám. Vždy to hovorí niekto iný. Niekedy aj ten istý. Ale fakt na Slovensku kráľujú paradoxy. Ale keď vychádza z tohto tento paradox, tak zrejme to robia dobre tí menovaní, že na jednej strane porušujú, na druhej strane dávajú tieto. Robia to tak dobre na takej úrovni, že si nikto nič nevšimne. Sú to podľa mňa... Prítomnosť paradoxov je znakom, že spoločnosť je inteligentná. Áno. No dobre, ale... Dobre, ale prečo sú potom u nás tie paradoxy? Ja som taký v súvislosti s tými paradoxami taký krásny breptík zase zachytila v jednom nemenovanom médiu rozhlasovom. Takto znela tá správa. Poslednou akciou v hoteli Carlton bude 30. januára nakrúcanie novej reality show Mojsevovci. Tá ďalšia sa v Carltone uskutoční 23. februára s príchodom prezidenta Busha do Bratislavy. Zrejme v nej ale pôjde o viac ako 2 milióny. Strašne to, reality show. No tak toto je teda správička. No. Svet si už zakrátko bude môcť prečítať všetko o Al-Kaide, a to v knihe, ktorú píše sám Usama bin Laden. Publikáciu o vražednej sieti teroru by mal na budúci rok vydať newyorský vydavateľ, informoval denník The Sun. Čitateľ v nej nájde rozhovor so samotným autorom, ale aj s mužom číslo 2 v Al-Kaide, Al-Jawahirom. Nikdy by sme nič nezaplatili bin Ládinovi alebo inému teroristovi. Očakávame však, že kniha zaujme každého, kto chce vedieť viac o našom najväčšom nepriateľovi, oznámila hovorkyňa tohto vydavateľstva. Najpodstatnejšie je to, aby sám pán autor prišiel na krst. No. Ale že odmieta, lebo že je muslim. Maximálne malá autogramia. Kristi Rodic príde zo Sicílie, nie rovno. Mohlo by sa to konať nejakej zase vysokej newyorskej budove. Tu na by to malo byť. Keď už sa všetko zbieha sem, Bush, Putin. Prečo by nemohol a ešte prípadne by mohol využiť benevolentnosť našich súdov. No maximálne 500 000. Toho 24. februára, jak to bude Bush Putin, už dávno je tu aj Usama bin Laden, lebo pamätáme si, že Babra Karmel schovával sa v sklených tepliciach. Určite v tejto tradícii všetci muslimi sa schovávajú. Ten Usama bin Laden je v sklených tepliciach, v tej parenici, v tej jaskyni.
Tam určite je. Prečo ho hľadajú po svete? Tak vyzvíme ľudí, nech sa dobre dívajú v autobuse, že kto je vedľa nich, nie? Aby náhodou... A vy tomu veríte, že naozaj on tie pamäti napísal? Však to je taký vydavateľský nápad úžasný, čo tá Američanka dostala. To je taký kšeft lepší ako Harry Potter. Ona určite tie pamäti si napísala sama. A chce takto usama, zarobiť... Usama. Usama. Ale... Takýto... Lepšie byť sama u sama. Takýto nápad by pokojne... Vydúvraj aj v nemeckom preklade pod názvom Ich bin Laden. To kamufláž by sa dala pokojne aj u nás na Slovensku urobiť a bol by to naozaj dobrý job. Keby nejakého vydavateľa napadlo, čo ja viem, vymyslel by si, že archeológovia pri vykopávaní vane po Alžbete Bátoriovej našli jej rukopis, ktorý by sa volal Omladzovacia kúra pomocou krvi. No a teraz by sa tá kniha predávala, bolo by to absolútne super, zbohatli by. A keby si to ten vydavateľ nevedel sám napísať, tak ja mu ochotne v tom pomôžem. Ja som ešte zabudol. Olinka, teraz keď sa na teba dívam v tej téme, prepáč, môžem sa vrátiť? Jasne. S tým lanom, teraz som si ťa predstavil. Teraz som si ťa predstavil v tom trikote, ty si ideálna predstaviteľka chodiaca po lane, vieš, v tom trikote. Koľko razy si takto... Chceš, aby som spadla. Ten Bin Laden naozaj bol pozvaný na krst, ale sa ospravedlnil, že má veľa práce s prípravou útoku na Filadelfiu. A tá kniha by sa mohla volať aj, že Amerika a Ladinová čarovná odpaľovacia rampa. Takže no, ten človek naozaj pôsobí dosť inšpirujúco na ľudí z toho typu. Ja sa pamätám, že 4 dni potom, keď zvalil tie dvojičky, tak sme dostali do redakcie taký príspevok, veľmi dlhú poému, ktorá pojednávala práve o tom pánovi. A nebudem celú, lebo za toľko času nemáme. Prvé 3 verše by som si dovolil, lebo nemôžem odtedy na ne zabudnúť. Začalo to tým, že ten Bin Laden Usama, čo bojoval s Rusama, opletačky z Usama. Čistý rým. Skúsim ju nájsť a poslať vydavateľke, určite sa ja sledujem pravidelne tú katarskú televíziu. Viem, že Usama Bin Laden sa strašne z celého sveta bojí jediného policajného úradníka, a to nášho policajného prezidenta Spiše. To sa tak bojí. A ešte by na tom krste možno bolo štýlové, keby krstný otec na sebe odpálil knihu. Bola bombová správa, to je fakt. Lepšie by bol, keby to končilo výbuchom smiechu, no ale... 39-ročný Mexičan Pedro López ohromil lekárov, keď sa sám úspešne odoperoval, a to ešte bez anestézie. Podľa lekárov, ktorí sa Pedrovi prizerali, si odborne vysal tekutinu z pľúc, ktorá mu sťažovala dýchanie, a vlastne im predviedol zázrak. Počínal si ako skúsený chirurg s dlhoročnou praxou a nemal pritom najmenšie problémy. Vyjadrila sa o ňom prednostka nemocnice San Cristobal de Las. Po zákroku zostal v nemocnici iba jeden deň a potom išiel domov. Dobrá správa pre Slovensko. Ja neviem, čo sú to za lekári, čo sa len prizerajú. Nie sa to, aby začali... No keď to nevedia, tak sa prizerajú. Sa to naučili. Ja si predstavujem aj vizitu, ako urobí. To musím byť rozno predstavať. Raz to prestane fungovať. Na logo... To musím. Toľko toho, čo si porozprával. Na logopedickej klinike by som mal aj skončiť, ale neskončím asi. Vylieč sa sám. Odoperujem si hlasivky.
Skončíme na úplne inej klinike. Keby sa ten Pedro... No, ale ja som chcel dokončiť. Ale nechaj. Ale nechaj. Už sa z toho dostal. Ja som myslel. To len vyzeralo ako koktaň. Nepochopili, že to ešte nebol koniec. Tak daj sa do toho. No. Tá vizita, samovizita sa tomu no. hovorí, že by prišiel k zrkadlu tento López a spýtal by sa sám seba, tak ako, senior López, ako sa máte? A sám sebe by odpovedal, dobre, senior doktor, zajtra sa pustím domov. Áno. Zrkadlo. Zrkadielko, povedz mi, či už som zdravý. Ja každé ráno sa uzerám v zrkadle, pýtam sa ho, kto je najkrajší na svete a vždy mi odpovie, že Julia Roberts. Neviem, či si ešte spomínate, ale túto dôchodkovú reformu sme prebrali z Chile a pokiaľ si dobre spomínam, tak zdravotnícku sme čerpali inšpiráciu z Venezuely, alebo odkiaľ to bolo, ale aj ten mexický model má svoje príťažlivé stránky, pretože keby sa každý odoperoval áno, sám, no, trocha no. by to mohlo zmierniť tú korupciu mohlo. A čakať si lehoty na tú operáciu. Hoci zase na druhej strane si myslím, že aj my máme čo Mexiku ponúknuť, pretože prečistenie dýchacích ciest na Slovensku, to je taká bežná operácia, že na ňu ľudia nechodia ani do nemocnice. To hoci kde na chodníku dokážu. Ten Pedro je taký šikovný, že keby sa mu tá samooperácia nepodarila, tak by si aj samopohreb zorganizoval a ešte by na ňom možno aj plakal. Ale u nás sa nedá, myslím si, táto samooperácia uskutočniť, pretože v obchodoch nedostanete náradie, ktorým by ste sa mohli operovať. Ja napríklad som obišla... Ale môžeš si postaviť sama nejaký taký malý domček, to sa potom volá samochalup. Aj tak myslím, že mal šťastie, že si Pedro tú tekutinu vysal tam u nich, lebo u nás by okrem 20 korún platil aj stočné. Viem si predstaviť, že keď sa ten Pedro samooperoval, zostal v tej nemocnici len jeden deň, ktorý využil na to, že zo starého rentgenu si poskladal sanitku a potom sa odvezol do... Ja viem, mne to nedá, musím to povedať. To je strašne, by to bolo smiešne, teda mne dúfam, že aj vám to bude. Naposledy ležal v nemocnici, prišiel taký mladý lekár, ktorý mi ráno prišiel odmerať tlak. A jak mi meral ten tlak, tam je, bol na chodbe automat na kávu. A ja som nemal drobné. No a teraz som rozmýšľal, odmeral mi ten tlak, teraz mi ho povedal, a mne to začalo vysvetľovať, pán doktor, nemohli by ste mi požičať 10 korún? To bolo mi obrátené, že ja som od toho doktora ten bol tak zmetený, že vytiahol 100 korún a hneď mi ich dá. To je cesta, pán minister Zajac. Takto. Vydriapať. Týmto spôsobom vydriapať od zdravotníkov peniaze. To si minule aj mne hovoril, ani, nie som ani doktor. Ale ty si, Marianko, spomínal raz, keď si ležal v nemocnici, že ráno prišla na izbu upratovačka a opýtala sa, môžem vám vytrieť, pán Labuda? Ale asi pred 30 rokmi Julo Satinský mal žlčníkový záchvat a odviezli ho do nemocnice a tam ho prehovárali, takto on aspoň potom mne hovoril, že ho prišla celá perepuť, ho prezerali, že teda by sa mal nechať operovať a on stále povedal, hovoril, že si to rozmyslí a oni stále že, a tak pichali do neho, však to boli a takto mu chceli dokázať a tak on stále povedal, že nie, nie. Tak potom tak smutne, že odchádzali a tí lekári z tej izby a ten posledný ešte sa tak obrátil vo dverách a povedal Julovi, starý neser sa, daj zarobiť.
Špeciálne mne sa páči z oblasti zdravotníctva tvoja príhoda, keď môžeš to potvrdiť, keď proste jeden doktor sa pokúsil uspať nejakou hypnózou a pán si za taký slušný bol, aby mu urobil tú radu, že sa nedalo sa ho uspať, ale sa tváril a hral, že je uspatý. No tak toto je. To je pacient, ktorý má etiku. Mali by sme všetci predstierať, že sme zdraví, áno. Už kvôli nášmu zdravotníctvu. Áno, a teraz napríklad, vtedy som sa tváril, že spím, a teraz si skutočne tvárim, že som hore. V školách je práve obdobie polročných vysvedčení našich aj vašich ratolestí a preto môže byť celkom zaujímavé napríklad nazrieť na chvíľočku do vysvedčenia veľkého štátnika Winstona Churchilla. Školské hodnotenie pochádza z roku 1883, keď mal 8 rokov a píše sa tam aj toto. Veľmi vyrušuje. Bol síce dobrý v dejepise, ale slabý v zemepise. Jeho výkony vo francúzštine učiteľ zhrnul slovami nič moc a jeho výtvarné pokusy označil za veľmi prostinké. No, my už ale samozrejme vieme, kam to tento problémový žiak v živote dotiahol, takže, milí priatelia, ak aj vás súžujú nejaké problémy, tak sa zase veľmi netrápte, pretože v živote naozaj môže byť všetko časom úplne inak. Tešíme sa na vás opäť o týždeň. Dovidenia.